V Záhorskej knižnici v Senici sa stále niečo deje a žije to tam novými knihami či zaujímavými podujatiami. Knižnica má každý rok okolo 2500 knižných noviniek. Pracovníci knižnice potešia napríklad tých, ktorí sa radi zdokonaľujú v cudzích jazykoch, pretože knižnica rozšírila nákup cudzojazyčnej literatúry. Predovšetkým sú to publikácie v angličtine, ale aj nemčine a jedna kniha pribudla aj vo francúzštine. Celkovo tento rok rozšírila knižnica fond cudzojazyčnej literatúry o 61 kníh. Ak by som to mala tak bližšie charakterizovať, tak sú to všetko knihy, ktoré vyšli v roku 2018 a 2019. Buď je to aktuálna beletria, teda noví autori, je to naozaj literatúra, ktorá frčí aj v zahraničí, prípadne sa jedná o nové vydania nejakej klasickej literatúry. Spomenula by som, že máme Harryho Pottera v origináli, kompletne celého, potom je tam John Grisham napríklad, King, Ionesbo, takže tá ponuka si myslím, že je veľmi zaujímavá. Záhorská knižnica zároveň rozšírila aj ponuku periodík. Do oblasti stavebníctva pribudol časopis ASB. Populárny medzi čitateľmi aj český týždenník Reflex. Medzi ďalšie nové časopisy patria Meduňka, Dobré jedlo, Český apetít. Pre náročnejších čitateľov sú tu osudy 20. storočia, ale aj ekonomické časopisy Forbes či Stratégie. V knižnici nezabudli ani na detské časopisy Adamko, Drobček, Fifík, Mackopusík, Šikovníček, Vrabček či Zornička. Okrem toho je aktuálne v detskom oddelení nainštalovaná aj putovná výstava k 90. výročiu detského časopisu Slniečko. Naším cieľom je pritiahnuť čo najviac detí, čo najviac čitateľov a tešíme sa skutočne z každého jedného. Veľmi radi by sme uľahčili pobyt a spríjemnili pobyt aj mamičkám s malými deťmi a jednou z takých prvých noviniek, ktorým im tento pobyt chceme spríjemniť, je napríklad prebalovací pult, aby ak prídu k nám s maličkými deťmi, mali vytvorený priestor, dôstojný, príjemný priestor na to, aby si deti prebalili. Záhorská knižnica do konca roka chystá ešte niekoľko podujatí. Najbližšie spoznáme výsledky čitateľskej ankety Kniha Záhoria 2018. Súťaž prebiehala od leta do konca septembra a v piatok 25. októbra o 5. podvečer v Záhorskej galérii Jána Mudrocha sa dozvieme mená víťazných autorov. Ďalšie októbrové podujatie bude opäť patriť k cyklu Mosty k senickej minulosti. Oslovili sme pána doktora Gašpara, veterinára, ktorý svoj pracovný život strávil na veterinárnej správe v Senici. Je autorom novej publikácie Veterinárstvo na Záhorí a dohodli sme sa, že strávime s ním príjemný podvečer a on nám porozpráva o veterinárstve v Senici, ako sa veterinárne služby v Senici vyvíjali, o ľuďoch, ktorí zasvetili život veterinárstvu a podobne. Rozprávanie s veterinárom Pavlom Gašparom o veterinárstve v Senici bude v stredu 30. októbra o 5. podvečer v kaviarni Coffee Shop. O ďalších podujatiach, ktoré Záhorská knižnica pripravuje, vás budeme informovať na našej webovej stránke, Facebooku či vo videotexte.